Sociálno-zdravotná komisia mala na prerozdelenie dotácií k dispozícii 20 000 eur. Vyčerpaná na teraz bola len niečo cez štvrtina a preto sa členovia rozhodli vyhlásiť novú, respektíve druhú etapu rozdelenia finančných prostriedkov. Aby ľudia začali žiť v tejto dobe, kde sa uvoľňujú opatrenia, to znamená, sme dali aj názov, že optimisticky do ďalších dní. Žiadosti mohli jednotlivci či skupiny posielať do polovice júna a na pleciach členov komisie zostalo rozhodnutie o vyhodnotení a posúdení žiadostí. Podmienky vzhľadom na situáciu, ale aj na skupinu obyvateľstva komisia uvoľnila. Sú to združenia, ktoré sa zaujímajú o tie sociálne slabší a o ľudí so zdravotným handicapom. A vlastne veľká časť, stretli sme sa ako predseda sociálnej zdravotnej komisie, aj s kolegami sme sa stretli s klubmi dôchodcov, dali sme im inšpiráciu, že môžu si dať projekt, ja neviem, na výlet, na kúpanie, na oddych, na stretávanie, lebo toto v tejto dobe najviac chýba. Základná organizácia Slovenského zväzu protifašistických bojovníkov vďaka zlepšenej situácii mohla konečne usporiadať výročnú členskú schôdzu. Tá sa konala v známom penzióne a program sa niesol aj v duchu a podpory podpísania petície za zachovanie Múzea Slovenského národného povstania v Banskej Bystrici v zriadovateľskej pôsobnosti Ministerstva kultúry. Ktorí chcú presunúť pod vojenský ústav, či my ako členovia SPB nesúhlasíme, nakoľko keď sa konajú oslavy SMP, tak sú väčšinou v Banskej Bystrici. A do tej Banskej Bystrici, keď prídu tí členovia, či už oni, či už rodiny, príslušníci, deti, idú sa pozrieť do toho múzea. Keď to múzeo tam nebude, tak tie oslavy pomalinky zapadnú prachom, ako sa povie. Dúfam, že to splní tú ten účel, ktorý sme si dneska dali. A veríte, že tá petícia bude mať aj tú svoju váhu, že sa naozaj dostane k tým kompetentným a že ju budú aj riešiť? Budú ho riešiť, pretože tu nám máme najvyššie pána tajomníka ústrednej rady, pána inžiniera doktora Longavera, ktorému som už ho s tým oboznámila a on povedal, samozrejme, je to veľmi dobrý nápad. Ako priblížila Božena Repková, keby sa tejto iniciatívy chopil každý jeden z 35 oblastných výborov Slovenského zväzu protifašistických bojovníkov, respektíve keby do každého prišiel tento impuls, petícia a teda stanovisko všetkých zúčastnených by malo podstatne väčšiu váhu. To, čo sa vyhlási 1, 2, 5, 10, to je nič, ale keď by prišlo vo veľkom, tak to má nejakú váhu, nejakú silu a nemohli by to len tak, ako sa povie, šmahnutím ruky striasť zo stola. Takže ja si myslím, že to bude mať svoju váhu. Bol na pláne ešte aj z Únie veteránov, ešte aj tí nás chceli podporiť, ale bohužiaľ každý už má nejaký vek a zdravotné problémy nastali. Takže sa nám nezúčastnia, ale aj tak nám to podpíšu a pôjde to všetko na tú ústrednú radu. Ministerka kultúry Natália Milanová a minister obrany Jaroslav Naď začiatkom mája podpísali memorandum, predmetom ktorého je zmena zriadovateľa Múzea Slovenského národného povstania v Banskej Bystrici a jeho zlúčenie s Vojenským historickým ústavom. Členovia petičného výboru vyzývajú ministerku kultúry, aby toto rozhodnutie prehodnotila. Podľa nich totiž podriadenie Múzea Slovenského národného povstania pod Vojenský historický ústav znamená degradáciu špičkového múzea na organizáciu bez právnej subjektivity a možnosti samostatného rozhodovania. Súťaž do práce na bicykli je u Martinčanov veľmi obľúbená. V roku 2021 potvrdili martinské týmy na bicykli opäť svoju formu a najazdili spoločne najviac kilometrov zo všetkých účastníkov. Zároveň postavili najviac cyklotímov v rámci celého Slovenska. Na svoje konto si teda zapísali aj tento rok ďalšie víťazstvo. Súťaže sa zúčastnilo 757 účastníkov z 220 tímov od 68 zamestnávateľov. Celkovo sa tento rok zapojilo 90 samospráv, ktoré zaregistrovali viac ako 11 000 súťažiacich, 3448 tímov a 1271 zamestnávateľov. Cieľom ankety Top lekári Slovenska, ktorú vyhlasuje odborný týždenník Zdravotnícke noviny, je vyzdvihnúť úspechy lekárov, o ktorých sa nie vždy hovorí. Z Univerzitnej nemocnice v Martine sú v 7. ročníku nominovaní 4 lekári z 3 medicínskych oblastí. Podľa tlačovej správy Univerzitnej nemocnice v Martine sú v kategórii pneumológia a ftyziológia nominovaní 2 lekári. Bývalá prednostka pľucnej kliniky profesorka Eva Rozborilová a druhým je primár kliniky
Ivan Kocán. V medicínskej oblasti imunológia a alergológia je v ankete nominovaný profesor Miloš Jeseniak, primár oddelenia klinickej alergológie a imunológie, a v kategórii neurochirurgia je nominovaný profesor Branislav Kolárovský, prednosta neurochirurgickej kliniky. Slovenská pošta pripomína, že od 1. júla 2021 sa nakupovanie tovarov z krajín mimo Európskej únie predslieva ponovom. Každý tovar a zásielka s nízkou hodnotou do 22 eur z tretích krajín musí prejsť colným konaním. To znamená, že musí byť na ňu podané elektronické colné vyhlásenie a vzťahuje sa na ne aj DPH. Kým colný úrad zásielku neprepustí do voľného obehu, je uskladnená v sklade dočasnej prekážky Slovenskej pošty. Platok za poštový colný servis za predloženie zásielky colnému úradu a uskladnenie v sklade Slovenskej pošty sa počas mesiacov júl a august redukuje na 2 alebo 4 eurá. Poslanci Žilinského samosprávneho kraja zasadali začiatkom júla prezenčne, no mnohí využili aj formu online. Na základe správy o zhodnotení technického stavu ciest župa eviduje z 313 km ciest druhej triedy 57 km v havarijnom stave. V prípade ciest tretej triedy je z 1103 km v havarijnom stave približne 193 km. Zo 786 mostných objektov je jeden most v havarijnom stave a 63 vo veľmi zlom stave. Župa v tomto volebnom období zrekonštruovala 47 mostov a do konca budúceho roka opraví ďalších 32. Nákladné rekonštrukcie komunikácií sa plánujú opravovať, najmä s využitím prostriedkov z európskych fondov. Krajské zastupiteľstvo sa venovalo aj téme testovania a očkovania v kraji, optimalizácii siete nemocníc a úhradám za sociálne služby pre klientov župných zariadení sociálnych služieb. Piatok večer 9. júla pokračoval program kultúrneho leta 2021 na Divadelnom námestí. O zabavu sa v Martine postarala kapela Loizo. V rámci koncertu ľudového orchestra jednoduchej zábavy obyvateľstva si mohli obyvatelia mesta, ale aj návštevníci Martina vypočuť prierez ich hudobnej tvorby. Pripravili sme si to, čo vždy, na štandardný program, s ktorým vystupujeme. Je tam prierez všetkých hitov od začiatku až po najnovšie. Učiteľka chémie alebo toreador Karol, to sú veci z prvej platne, ale máme aj teda z najnovšej platne, ktorú sme natočili v roku 2010 už bez Maroša Kochanského. Tam máme tiež nejaké tri pesničky. Kapela sa na budúci rok dožíva 40 rokov, takže za tých 40 rokov to, čo sa nám podarilo spáchať a to, čo sa nám podarilo urobiť. Máme za sebou asi 2850 koncertov, nejakých 6 platní, nejaké divadlá, filmy nejaké. Aj keď sa po smrti Maroša Kochanského kapela na chvíľu odmlčala, ľudia ich podržali. Práve podpora fanúšikov pomohla kapele nabrať druhý dých a dokonca vydali aj ďalší album. Viete čo, my sme rok nehrali s tým, že vlastne sme si povedali bez Maroša, že sa to nedá, no ale naši kamaráti, známi, ľudia nás toľko hecovali, že na ročné výročie sa odhalil pamätník na centrálnom trhovisku pre Maroša Kochanského a nás povedali nám, či by sme tam neboli schopní zahrať nejaké 3-4 pesničky. Tak tie 3-4 pesničky sme zahrali a zrazu prišlo ďalších 5 ponúk na ďalšie koncerty. No, to bolo 2007 a vlastne už sme sa viezli. Keďže v rámci pandémie boli mnohé kultúrne a umelecké podujatia zrušené, bola aj skupina Loizo na určité obdobie opäť bez kontaktu so svojimi fanúšikmi. Je to krúte, tak ako pre všetkých muzikantov, ale je to krúte aj pre všetkých ľudí, si myslím, celá táto situácia. My sme posledný koncert mali v auguste minulý rok a toto je náš prvý tento rok. Takže 10 mesiacov sme boli bez hrania a hovorím, no tak, jak to majú ľudia, jak každý to cítil na vlastnej kože, túto mimoriadnu situáciu, tak aj pre nás. My, keď hráte 30 rokov, 39 rokov a ste dennodenne na pódiach a je to váš život a zrazu vyše roka nič, minulý rok sme mali teda 4 koncerty, je to ťažké, no. Po uvoľnení opatrení na Slovensku práve koncert v Martine bol prvým koncertom tejto kapely v tomto roku.
Zišla Jožka na kamenné schodky, vrchla si dva poháry pivovky, sadla do opustenej loďky a krížom preplávala Dunaj. Na brehu spoločnosť sa baví, Jožka tam čunok svoj pristaví. Pre mňa je toto veľmi také, by som povedal, veľmi príjemné, pretože v Martine sme zo začiatku veľmi veľa účinkovali a ja osobne som rodák z Martina, som sa narodil v Martine, takže ja som tu síce iba narodil, ale sa tu cítim dobre. Vôňa letného večera, záhrada pri Turčianskej galérii a excelentný spev v kombinácii s hrou na klavír, husle, gitarou a bicími si mohli vychutnať návštevníci na koncerte. Riešenie je v umení, chodievať naň, budovať si v sebe tie vyššie city. Moji milí Martinčania, Martinčanky, mnohým z vás môžem povedať ahoj, ale všetkým ostatným veľmi rád poviem dobrý večer, alebo aj Bari Jereko, čo je dobrý večer po arménsky. Ako naznačil známy a obľúbený moderátor Janko Cíger, hviezdou večera nebol nik iný ako vynikajúca spevačka arménskeho pôvodu. Karim Sarkisian a jej zoskupenie v zložení huslistu Ľuba Šama, Matúša Dobeša a Jakuba Kaprála zahralo pre publikum unikátne piesne. Pripravila som cyklus arménskych piesní, zaranžované mnou, a dve vlastné kompozície dneska zaznejú. A vlastne jedna židovská pieseň a ruská pieseň. A jedna prekvapenie. Umelkyňa Karin Sarkisian si so svojím prejavom, energiou a skromnosťou podmanila srdce nejedného diváka či milovníka hudobného umenia. Každý jeden koncert je pre ňu veľkým darom a na každý sa zvlášť teší. Vždy sa snažím ako naplno a v podstate s veľkou láskou a nadšením to hrať. A vždy bolo tak, že tie skladby našli to práve ohlasy u publikum. Podujatie v rámci kultúrneho leta, ktoré zorganizovala kultúrna scéna Martin, len počiarklo to, že umelecké vystúpenia, vynikajúca a kvalitná hudba jednoducho podšíre nebo počas teplých letných večerov do historického centra Martina jednoducho patria. Letným prázdninám neodmysliteľne patrí aj bohatá programová ponuka z dielne Centra voľného času Kamarát, aj keď tá situácia je aj v tomto roku iná. Vzhľadom na pandémiu podstatne ťažšie ako po iné roky, pracovníci centra aj tento raz dali hlavy dokopy, spojili sily a v rámci situácie a možnosti pripravili deťom pestrý program. Pevne verím, že si vyberú aj z ponuky našej letnej činnosti, aj keď
Mesiac júl je už obsadený, ale na august ešte máme v Talóne v zálohe dve prázdninové aktivity, ktoré sú aj tak pekne nazvané. Myslím, že to bude lákadlo, batoh plný dobrodružstiev a prázdninový mix. Čo sa týka aktuálneho mesiaca, v rámci neho sú aktivity prázdninového charakteru určené predovšetkým pre deti s vyhranenými záujmami. Budeme tam mať tanečný víkend, budeme tam mať jazdický tábor, tak ako tradične už naše ponuke zaradený. A potom dva letné tábory takého charakteru, kde si myslím, že tie deti si nájdu naozaj všetko. Či už sa venujú viac tej tvorivej činnosti, alebo majú viac tak športu, nejakej kultúre. Predstavujem, čo sa týka centra voľného času kamaráda, teda hlavne toho leta sú nielen rodičia, ale hlavne deti zvyknutí aj na to obľúbené podujatie Letná univerzitka, ale to zrejme opäť kvôli situácii nebude? Bohužiaľ, je to pre nás aj asi pre všetkých účastníkov znovu veľmi smutná správa z toho dôvodu, že Martinská letná univerzita je naozaj tábor, do ktorého chodilo veľké množstvo detí a v rámci tohoto letného tábora bolo zainteresované veľké množstvo našich spolupracovníkov, tak sme opäť túto aktivitu museli oželieť. Nás už v januári oslovovali rodičia, oslovovali bývalí účastníci letnej univerzity, ale naozaj pri celej tej situácii, ktorá sprevádzala druhý pol rok tohto kalendárneho roka, tohto školského roka, sme túto aktivitu naozaj museli ešte vynechať. Ja pevne verím, že na rok už so všetkým, čo k tomu patrí, lebo simulovať Martinskú letnú univerzitu a robiť ju pre obmedzený počet detí s nejakým programom, ktorý by nebol úplne adekvátny, určite nemá zmysel. Napriek tomu, že toto vydarené a obľúbené podujatie, tak budú musieť deti oželieť, pracovníkom centra neostáva nič iné, iba veriť, že z toho, čo pripravili a naďalej pripravujú, budú deti odchádzať s nadšením, novými zážitkami, kamarátstvami a hlavne túžbou chcieť to zažiť opäť. V sobotu 3. júla sa na výstave mobility v obchodnom centre Tulip predstavili auta elektrického či hybridného pohonu. V dnešnej dobe sa dostali z role experimentov do reálnej prevádzky. V súčasnosti majú tieto auta pomerne stabilnú pozíciu na trhu a sú čoraz populárnejšie aj v našich končinách. Obchodné centrum Tulip pripravilo Mobility Day, v rámci ktorého tu návštevníci vidia 20 modelov rôznych značiek automobilov, väčšinou na elektrický pohon, ale máme tu aj rôzne hybridy. Za nami stojí autobus, ktorý je zapožičaný zo Zvolenskej Sadky. Tento je na pohon CNG a je to modelový typ autobusu, ktorý bude jazdiť budúci rok v meste Martin. Čo sa týka elektromobility alebo nových spôsobov dopravy, tak ten záujem stále rastie a preto v podstate aj Tulip reagoval na ako keby tento dopyt a pripravil tento spôsob podujatia pre ľudí. Od budúceho roku bude v Martine jazdiť po meste nový autobus, ktorý mohli návštevníci vidieť v rámci tejto výstavy. Práve dopravný podnik mesta Martin plánuje využívať tento typ autobusov v mestskej hromadnej doprave. Okrem riaditeľa podniku bol k dispozícii aj profesionálny vodič, ktorý ich previedol interiérom vozidla. Stojíme pred autobusom Iveco Urbanway. Takéto autobusy budú od 1.1.2022 premávať v Martine. Dopravný podnik mesta Žiliny vysúťažil 35 kusov zatiaľ. Jedná sa o plne plynofikovaný autobus, ktorý má dĺžku 12 metrov a je vybavený najmodernejším informačným systémom. Nové autobusy zvýšia kvalitu a komfort cestovania pre cestujúcich. Sledovaním počtu cestujúcich dokážu plánovať spoje, čo zlepší spoľahlivosť mestskej hromadnej dopravy. Zároveň sa v mnohých mestách nastupuje všetkými dverami, čím sa urýchli samotný nástup. Ako to bude po zavedení nových autobusov a nového dopravného podniku v Martine? Bude vybavený informačným odbavovacím systémom iba pri prvých dverách. V súčasnej dobe sa bude nastupovať stále zatiaľ iba prvými dverami. Bude tu informačný systém, ktorý bude prebiehať na LED tabuli, kde budú cestujúci vidieť, na akú zastávku sa blížia, na akú linku, kedy môžu prestúpiť. Takisto tu bude hlasový informačný systém v tom autobuse. Autobus bude vybavený 5 kamerami, ktoré budú snímať pracovisko vodiča. Dve budú do salónu vozidla, jedna bude predné dvere, jedna bude vzadu snímať priestor tohto autobusu. Že vozidla budú vybavené klimatizáciou priestor vodiča aj pre cestujúcich, budú plne klimatizované, sú plne nízkopodlažné tie autobusy a budú vybavené automatickým sčítaním cestujúcich, takže budeme vedieť, koľko cestujúcich na ktorej zastávke nastúpi, vystúpi a budeme mať presnú evidenciu o všetkých prepravených osobách. Reálne výsledky projektu budovania vlastného dopravného podniku v meste budú merateľné až po určitom čase od jeho zavedenia. Aktuálne sa len čaká na dodanie autobusov v počte 35 kusov.